Čaute, vítajte v novom videu. Dneska sa porozprávam o mojich zlyhaniach. Som dávnejšie rozmýšľal nad tým, že urobím niečo podobné, takéto video, kde pozdielam s vami moje nejaké chyby alebo nejaké zlyhania, keď som nebol úplne spokojný s prácou, ktorú som odovzdal a napriek tomu som to odovzdal. Ja si myslím, že je toto dôležitá téma rozprávať sa aj o tomto, hlavne kvôli tomu, lebo vidím, že tu na Slovensku reklamovať veci nie je až také trendy, alebo ľudia s tým majú problém a niekedy proste si to nevedia vykomunikovať buď s obchodom, alebo aj s opravárom. A na druhej strane, ale si musíme priznať, že robiť chyby je ľudské a aj opravár gitár je človek a niekedy môže mať zlý deň. Chápem, že pre vás je to zlá správa, lebo možno na to doplatí váš nástroj, čo je vždy veľmi, veľmi nepríjemné. Ale toto sú také moje hlavné motivačné body, na základe ktorých som chcel urobiť toto video. Ak sa vám páčia takéto videá, nezabudnite dať like, hodiť nejaký koment, dať odoberať a pozdieľať toto video a my už ideme na to. A možno začnem nejakými príbehmi, hej. Raz sa mi stalo, že som opravoval jeden Stratocaster, síce toto je lavacký, hej, iba názorne neukazujem, že opravoval som jeden Stratocaster Fender a tam som ešte nemal dostatok skúseností, ako obrúsiť konce pražcov, tam som menil totiž pražce a boky toho hmatníka boli tiež nalakované. A ako som brúsil tie pražce, tak samozrejme odbrúsil som dosť veľa materiálu aj z toho lakovania a vyzeralo to dosť škaredo. Dodatočne by som to už vedel opraviť, vtedy som na to nemal dostatok skúseností a nevedel som to ani ako riešiť. Ani som nemal akože veľké skúsenosti celkovo s výmenou pražcov, hlavne s brúsením koncov pražcov. Ale vyriešil som to potom tak, že aj tak som vtedy ešte opravoval za o mnoho lacnejšiu cenu a potom som ešte tomu gitaristovi opravil jednu gitaru úplne zadarmo. Ja som tú gitaru odovzdával tomu gitaristovi s tým, že som si hneď priznal tú chybu, že som povedal, že žiaľ táto časť opravy sa nevydarila, ale čo sa týka hrateľnosti, tá gitara bola veľmi dobre hrateľná, ako ten krk bol dobre nastavený, len proste vizuálne tam bol takýto nedostatok a kvôli tomu som urobil takúto zľavu. Čo je také ďalšie, viem, že potom tam boli také problémy, napríklad pri nejakej elektronike, kde viem, že nejaký gitarista chcel šetriť na svojej gitare, ja som mu navrhoval kompletnú opravu elektroniky, on si chcel ušetriť nejaké peniaze, tak mi povedal, že nech tam vymení iba tie potrebné káble. A viem, že do toho som už nemal ísť. Ja som tú opravu urobil, ale nebol som s tým spokojný a tá gitara sa mi vrátila po niekoľkých mesiacoch s tým, že som to neurobil dobre. Teraz by som už urobil to, že buď alebo, hej, že buď na to vymeníme všetko, alebo si nájde iného opravára. Takže to bola jedna taká dosť zásadná chybička. A potom som mal ešte takú opravu. Tam bolo takéto tremolo. Využívam zase túto gitaru, veľmi dobre sa na ňom dajú ukazovať tieto príklady. Tam bolo takéto tremolo, také modernejšie a vidíte tieto nožičky. Chcel som nastaviť totiž výšku na tej gitare, na výšku toho tremola a tie nožičky sa neotáčali a zabudol som jedno z takých najdôležitejších pravidiel, že keď sa niečo neotáča alebo proste sa nehýbe, tak veľmi netreba využívať veľkú silu, ale bol som unavený, nedával som pozor a odtrhol som hlavicu tej nožičky. Veľký problém to nebol, lebo je to lacná záležitosť, tak som objednal nové nožičky a vymenili sme to. Problém bol aj v tom, že takto tá celá oprava meškala ešte jeden týždeň, gitara mi tu zbytočne stála. Ale napriek tomu malo to aj super výhodu, že sme zistili, že prečo sme nevedeli dať nižšie struny na tej gitare
a to kvôli tomu, lebo už celkový ten úchyt tej nožičky nedržal dobre v samotnom tele tej gitary, takže to tam bolo treba tak troška posilniť, aby to celé tak držalo. Ale hej, to je veľmi, veľmi dôležité, čo som sa naučil po rokoch, že keď som unavený, tak proste nesmiem robiť komplikované opravy, maximálne nejaké výmeny strún alebo prečistenie gitary, lebo tam veľa vecí človek nemôže pokaziť, ale často sa mi stalo, že proste brúsil som pražce, hej, a bol som unavený a nebrúsil som dobre pri pražce, hej, nedával som na to pozor. Možno som dal na jednu časť krku väčší tlak, než som mal a proste ako som dal struny na krk, tak áno, tak to drnčalo, hej, proste. A vtedy som zavolal majiteľa toho nástroja, že prepáč, ale celá oprava budem meškať ešte týždeň, lebo proste znova som si k tomu musel sadnúť, znova prelepiť celý matník, maskovacieho páskov a prebrúsiť, hej, znova tie pražce, čo je samo o sebe veľmi smutné, lebo tým pádom som aj dával zbytočne veľa materiálu dole z tých pražcov. Tiež som mal takú skúsenosť, keď som raz vymienial oceľové pražce, že som zase zistil, že kliešte, ktoré som mal na tej pražce, žiaľ neboli určené na oceľové pražce a napriek tomu, že v popise produktu bolo, že sú určené a áno, tie boli objednané tie kliešte z Ameriky. A iba dodatočne som sa dozvedel, že po roku alebo po dvoch, čo som ja kúpil tie kliešte, tak oni zmenili výrobu a posilnili materiál toho kliešťa na to, aby sa dalo používať na oceľové pražce. Takže celá tá práca bola veľmi zdĺhavá, veľmi ťažká a ani to nevyšlo až tak dobre. Tam som tiež neprebrúsil dobre konce pražcov. Ale zase som sa stretol vtedy s gitaristom, ktorý bol veľmi chápavý. Vedeli sme sa o tom porozprávať. Ja si myslím, že cenovo som mu dal potom takú cenu, že aj on bol spokojný a som sa mu aj ospravedlnil. Takže vedeli sme si to vykomunikovať a to sa mi veľmi páčilo a veľmi si cením, keď sú ľudia, ktorí, aj keď urobím chybu, tak sa viem o tom ľudsky porozprávať a poprípade vieme nájsť nejaký spôsob kompenzácie. A toto je možno to, čo málo vidím, že gitary, opravári toto veľmi neriešia. Aspoň ja mám také skúsenosti, keď ku mne chodia nejakí gitaristi, ktorí sú sklamaní z nejakej opravy, že proste to nevedeli dobre odkomunikovať s tým opravárom. Je to podľa mňa smutné. Ja si myslím, že možno aj mne sa to stalo určite párkrát, že možno, že som niečo neodkomunikoval dobre v rámci nejakej opravy, ale to je to najdôležitejšie podľa mňa, vedieť sa otvorene porozprávať aj o tom, že čo treba urobiť na tej gitare a poprípade to, čo nevyšlo, tak aj to ten opravár musí podľa mňa veľmi dobre vedieť odkomunikovať s tým majiteľom. Potom samozrejme boli chyby, kde ja sa necítim až tak vinným, ale nastali napríklad nejakým nedorozumením alebo nedobre odkomunikovaním problémov, lebo už sa mi stalo, že ku mne prišiel klient, ukázal mi gitaru a som sa ho spýtal, že dobre, čo treba urobiť, aký je problém, a odpoveď bola taká: ty si opravár, ty mi to povedz. Čo je v pohode, ale ja keď sa pozriem na nejakú gitaru a keď odo mňa niekto chce, aby som na tom našiel chybu, tak určite tam nájdem chybu, ktorá bude stáť minimálne 150 eur, hej, lebo na každej gitare, skoro na každej gitare do 1000 eur, hej, treba aspoň prebrúsiť pražce, aby to bolo presné. Takže tam by sa to dalo začať. Alebo potom proste prišli ľudia s tým, že ani nevedeli veľmi vysvetliť, čo chcú, nevedeli veľmi vysvetliť, ako vysoko chcú tie struny, alebo ako nízko. Hej, často sa mi stáva, že ľudia mi povedia, že oni chcú nízko struny, takýmto nastavím nízko a potom prídu, že ale toto je už veľmi nízko. Hej, takže teraz už nastavujem viacej gitary tak štandardne, že nie je úplne nízko, lebo keď sa prebrúsia pražce a ten krk je dobrý, tak tie struny sa dajú tak fakt nízko a ľudia si to neuvedomujú. A keď niekto povie, že nízko, tak to dám fakt nízko a
to pre niektorých ľudí vie byť veľmi, veľmi nepríjemné, lebo nie sú na to zvyknutí. Ale na druhej strane sa mi stalo aj to, že som nastavil nízko strunu na nejakej gitare a ľudia z toho boli úplne prekvapení v pozitívnom slova zmysle a veľmi sa im to páčilo. Ale preto je dôležité proste, už som sa naučil, že zoberiem tu zo pár gitár, povedz mi, čo je nízko, hej, že čo ti vyhovuje, lebo na tejto gitare mám nižšie struny, na tejto mám vyššie struny, čo ti tak vyhovuje. Takže už potom aj ja mám nejaký bod, hej, podľa čoho viem vychádzať, že ako mám nastaviť napríklad výšku strún. Potom zase boli nápady, keď treba robiť nejaké šialenosti, niekto príde, má nejaký projekt, hej, to nie je oprava, hej, to je projekt. Keď mi niekto priniesle gitaru z AliExpressu, nejakú čínsku kópiu Fender gitary aj so sériovým číslom, tak s tým, že tam ideme všetko vymeniť, dámy a páni, ako to nemá žiadny zmysel. To fakt ako to je... Tam narvať peniaze do gitary, za čo by ste si už mohli kúpiť lepší nástroj. To je dosť demotivujúce. Poviem vám úprimne, že je to dosť demotivujúce pracovať na gitarách, na ktorých viete, že konečný efekt aj tak bude o ničom, hej, lebo štruktúra tej gitary je taká, hej, proste aká je. A potom napríklad tu mám gitaristov, ktorí mi niekedy prinesú gitary buď v krabici, alebo v takom púzdre, čo je možno nejaký, skôr už nejaká tenká taška na nakupovanie, hej. A už sa mi stalo, že proste mi gitary odniesli tak, že som musel poprosiť majiteľa toho nástroja, aby priniesol aspoň nejaké prikrývky, keď už príde pre tie nástroje, lebo nemá k tomu žiadne púzdro. A pre mňa je to potom demotivujúce, lebo neviem, čo sa stane s tou gitarou, hej, cestou domov. A už sa mi stalo, že mi volali takíto gitaristi, že keď sa vrátili domov, tak niečo drnčalo na tej gitare, niečo nebolo dobré. No samozrejme, hej, proste zoberie sa gitara, hodí sa do auta a je to v nejakej prikryvke alebo nejakej kartónovej krabici, hýbe sa to, proste, alebo nechá sa to v aute pol dňa, hej, vonku je 40 stupňov, tak môže sa stať, že kým človek dorazí s tou gitarou domov, tak tá gitara nebude hrať, nebude dobre nastavená, môže sa stať hocičo. A naposledy, keď som mal takúto podobnú situáciu, tak dodatočne som si uvedomil, že toto nie je OK, a som zavolal tomu gitaristovi, že keby nastali nejaké problémy s gitarami, tak mi nevolá, lebo ja neručím za tie nástroje, hlavne kvôli tomu, akým spôsobom boli dopravené domov, hej. Takže je to troška aj o mne, o tom opravárovi, ako si učiť hranice. V súčasnosti sa učím to, že neprijať každú zakázku, ale hlavne takú, v ktorej ja viem nájsť fakt, že potešenie a v ktorej vidím fantáziu. Ale zároveň je to aj o tom, že ja keď urobím chybu, tak to treba povedať a treba to vydiskutovať. Ako to vnímam, 90% v týchto prípadoch som mal pozitívnu odozvu, hej, že zavolal som tomu gitaristovi, povedal som, čo je problém, povedal som, že po prípade, čo treba ešte dorobiť, alebo ja s čím som nepočítal a prečo bude oprava možno trvať troška dlhšie, a väčšinou vždy povedia, že im to nevadí, lebo chcú to mať proste v poriadku. Takže asi toľko, a určite by som vás chcel vyzvať k tomu, že vy keď zistíte, že máte nejaký problém s gitarou, tak odkomunikujte si to s opravárom. Po prípade, keď sa vám niečo nezdá, tak napíšte nejakému inému opravárovi, nech vám dá svoj názor, alebo proste predtým, než odniesiete nejakú gitaru na opravu, tak kľudne si to môžete odniesť rôznym opravárom, nech vám povedia názor, že čo treba urobiť na tej gitare, alebo môžete napísať viacerým opravárom a podľa odpovede už budete lepšie vedieť, že kto vám viacej vyhovuje. No a o tomto sú moje videá. Nie len o tom, aby ste sa toto naučili po prípade niečo doma urobiť, alebo aby ste sa nebáli robiť niečo na vašej gitare, nejaké základné opravy, ale je to aj o tom, aby ste boli informovaní, že aká chyba, ako sa opravuje, a aby ste aj vy mali prehľad, že proste možno pri nejakej chybe
aká oprava sa vyžaduje. A potom aj vy to viete lepšie povedať tomu opravárovi a vy budete tiež o mnoho spokojnejší. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, že sme sa vedeli možno takto osobnejšie a úprimnejšie porozprávať. Ak áno, dajte like, hoďte nejaký koment a my sa vidíme na budúce. Čaute.